Vedeli ste, že prenájom apartmánu na menej ako 30 dní je v Thajsku zakázaný? Mnoho majiteľov riskuje vysoké pokuty a problémy len preto, že o tom nevedia. Chcete prenajímať na menej ako 30 dní? Máme pre vás riešenie. Niektoré projekty majú hotelovú licenciu a práve tá umožňuje, že svoj apartmán môžete prenajímať aj na krátkodobé pobyty a to úplne bez obáv. Jedným z takýchto projektov je Skypark a nie je to ten bratislavský. Dokončenie je naplánované na koniec roka 2029. Projekt sa nachádza 200 metrov od známej pláže Jomtien. V rámci budovy budú k dispozícii bazény, fitness centrum, sauna, priestory na coworking a mnoho iného. K dispozícii máme apartmány typu štúdio, apartmány s jednou alebo dvoma spálňami. Ceny začínajú už od 108 000 eur. Ak vás zaujímajú nehnuteľnosti v Thajsku alebo projekt Skypark, kontaktujte nás cez naše sociálne siete, e-mail alebo cez WhatsApp.